Aj z vedatora sa občas stane nočný tvor. Dnes vôbec nemôžem zaspať. V hlave mi to šrotuje ako vo vodnej elektrárni. Aj ty si nočný tvor, čo? Tak keď už som spomenul tú vodnú elektráreň, tak môžem vám, vážení diváci, aj tomuto tvorovi, ktorý sa zatol do môjho skutočného ekolabu, porozprávať o tom, ako sa uskladňuje energia z obnoviteľných zdrojov. Keďže náš nový host prišiel až do ekolabu, tak ho budeme volať Ježeko. Neviem presne, ako si ježkové vlastne v skutočnosti schovávajú potravu, určite to nie je na chrbte, ako to vidíte v rozprávkach. Ja si uskladňujem veci tuto v búde, no a dnes sa porozprávame o tom, ako sa dá uskladňovať elektrina. Ak zachytíme energiu, pre využitie do budúcna hovoríme o uskladňovaní energie. Prečo je to dôležité? Uskladňujeme takto energiu z obnoviteľných zdrojov, ktoré pochádzajú z prírody, ktorá je nevyspytateľná. Ak nefúka vietor, veterná elektráreň energiu nevyrába. A keď fúka až moc, vyrába aj prebytok, ktorý si môžeme uskladiť na neskôr. Dobrým príkladom skladovania energie je vodná elektráreň, ktorá má dve nádrže, hornú a dolnú. Keď elektrinu potrebujeme najviac, tak ju pustíme z hornej nádrže, tak aby poháňala turbíny a vyrábala elektrinu. Tadá! V noci, keď je elektrina najlacnejšia, alebo je máme prebytok, tak ju môžeme použiť na prečerpávanie vody z dolnej nádrže do hornej. Ráno je tak znovu pripravená na ďalší cyklus. Takýmto spôsobom vieme energiu vyrobiť, uskladniť a využiť vtedy, keď ju najviac potrebujeme. Takúto epickú elektráreň, aj keď v trošku sofistikovanejšom prevedení, máme na Slovensku v Čiernom Váhu. Viete čo? Asi je čas ísť trošku do postele nazbierať energiu. Na budúce sa vám určite ozveme, keď budeme s Ježekom znovu ponocovať. Dobrú noc, alebo pomalinky dobré ráno. Nezabudnite zatiaľ odoberať kanál ZSE a vidíme sa na budúce.